Máš rád matematiku, biológiu, chémiu či fyziku? Vyskúšaj Labak. Labak je online súťaž pre žiakov základných, stredných i materských škôl. Súťaží sa v riešení netradičných úloh a pokusov. Tento rok hráme o hodnotné ceny v celkovej výške viac než 1000 eur. Úspešní riešitelia budú tiež pozvaní na niekoľkodňové sústredenie. Stretneš tam super priateľov s rovnakými záujmami. Zabavíš sa a odniesieš si nové informácie. Úlohy prvého kola nájdeš na labak.net a odovzdať ich treba do 19. februára 2018. Viac informácií nájdeš na labak.net.